Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes vám tu ukážem, ako spraviť si dobrý tréning na 20 až 15 minút. Takže dáte si, takto máte kužele nejak. No a jedná sa o to, že tuto začnete a idete, že k hornému kuželu cúvate. Idete k ďalšiemu hornému kuželu. Cúvate. Idete k hentomu červenému kuželu. Cúvate až úplne dozadu na hentým kuželu. A keď už ste na tom kuželi, vy šprintujete tam dozadu. Čo najrychlejšie viete, to šprintujete naspäť. A ešte druhá voľba je bez lopty. To není hento, ale iné. Že idete rovno do boku, cúvate do boku, vy šprintujete naspäť pod plusom. A to je všetko z dnešného videa. Ak sa vám páčilo, napíšte do komentárov, ak by ste chceli ďalšie.